Prepáčte, ale mňa v mene mladých ľudí a študentov doslova niekedy uráža, keď tu naznačujete, že tí, ktorí nie sú progresívni a dúhoví, sú de facto pod vplyvom nejakých zahraničných agentov alebo hybridných operácií. Proste nie. Mnoho mladých ľudí má rozum, majú odvahu, nechcú ísť so stádom, nechcú podporovať vojnu, nechcú sa zúčastňovať školení, kde ich učia, ako správne oslovovať ľudí s nejakým tretím alebo štvrtým pohlavím. Proste títo ľudia majú svoj názor a nepovažujem za správne nálepkovať ich, že teraz sú všetci zahraniční agenti, alebo že sú teda, ak nie agenti, tak pod vplyvom nejakých zahraničných agentov. Oveľa väčším problémom ako nejakí zahraniční agenti na univerzitách, na školách je podľa môjho názoru pôsobenie mimovládnych organizácií, ľavicových mimovládnych organizácií na školách, ktoré doslova vymývajú mozgy mladým ľuďom, učia ich nezmysly, učia ich ľavicovú propagandu, ľavicovú ideológiu, ktorá je odtrhnutá od reality a nepripravujú ich na reálny svet, na skutočné hodnoty, ktoré tu ľudia skutočne potrebujú na to, aby prežili dobrý a